Ne na mě, co děláš? No nějaký hry hodně. No, však to je v pohodě vidět toho. Paráda. Řekneš, otevírej 900. Nezatáčí vůbec. Toto bude pekne inštruktážne video. Přímý. Každý by mal byť Baselake schopný preletieť pomedzi bránky. Tu na trošku počkať. Čo chceli riešiť? Čiže tu nafúka z jednej strany. Chce vyhnúť. Toto som trošku pojebal to videjko. Ale hej. Ne. Dobre, pozeraj, lebo už pulzuje. Dotiahnuť. Budú mať cít na tých pulzoch do 50 metrov, môže normálne si to pribrzďovať, čokoľvek s tým robiť. Moc pekne. Tak to neviem na pulze. Budu dlouhej! Vieš aj tá miera toho, ako veľmi si zaletíš, keď ti nefúka úplne jednoznačne. Tak im to posunieme ďalej k tomu lesu. Čo ty na to? Nie? Nie? To majú stabilne, nech si vedia teraz povedať, že otočí. Trošku mimo. Trošku, no. A mě sralo to letadlo tam, ty já jsem chodil něčím měl, ale tak jsem se mu vyhovoval. Teraz myslíš? To je jak je před náma, ne? Ale to nemám čo sa dať. Ale já bych to točil přímo nad tím, že jo? To nevadí. Však ty tam, kde točíš, Já vím. skorej a tie ruky, hej? To dosť, ale aj tak nezbytočne. A stratosféra prichádza na Zem a bude na veste nie celkom. Zase ten smer. Nejlepší z těch všech zatím musím.
A ľavá ruka, ľavá ruka. Super. Vynikajúco. Čo si, paráda. Úžasné. Je to tam dotiahnuť a ruky, ale ináč super. Toto som celkom neporozumel. Nechce zaostriť. Ešte by mohol chvíľku podržať, nie? Poviem Martinovi, aby ho preparkoval. To je. Dávať pozor. No, hlavne ukrútiť něco. Teďka krúť, skús to, vyskúšej to, neboj sa. Teraz všetci posúvame ty ruka. To dal doslova. Au? No. Co děláš? I'm scared man. Aj toto mohlo ešte chvíľku. Au. A na zajtra tí, čo idú z plného letu, používajú všetci akusticky alebo nie? To je škoda. Kluci, co děláte? A lava. A všetko, že mu tam nič nebránilo ísť sem. Toto bolo pekné. To bolo pekné, fakt. I can't do nothing with you. Paráda. To si
nejak moc preletel. Co do branky, nenechám. Jo. A toto čo je? Ale jediný. Výška, kde môžeš ešte stále robiť úplne v pohode, však to pozná. Veľmi pekne. Zatiaľ teda ja nič nehovorím radšej. A veď... To je to, čo hovorím, že nerozumiem. Ja nie to našeho stiahne. Čo je to za roh tam? Smyslela som, že... Trošku ďalej. Dotiahnuť. Ale! Hneď sa ti venujeme. To sú jasné. Tak. Ale toto by mal ako... Že se na to vykašlu, jako, no, že tam jako vlítla, že už prostě udělám plán B, no. No nakonec jsem to ještě zakroutil. Druhá, keď tak si to odsaď. Vieš, že keď vidíš, že s tým nič neurobíš, tak sa posun dozadu, lebo ty... No super, ja páči. Už. A viem, Takže čo já jsem si myslíš. ještě chvilku počkal, že jo, a pak jsem to zatočil ve 170. To je presne, už na to sa tlačí. Lebo ako mohla Ona byť? byla tamhle a letěla tímhle směrem, jakoby právě šla směrem k lesu. Jdu, viď, a Poďme dole. Au. Aby ste, vieš, lebo však oni to predpokladám, hlavne tí menej skúsení neriešia maceška a tak nebudú mať problém, vieš. no to řešil, tak už Hej. jsem úplně někde jinde, no. Jsem si pakoval blbě na jo. Já jsem taky měl 90.
Co to taháš jak za to splachovadlo na hajzlu, ty vole? Je to majster presnosťový. Dotiahni. No. No. A korty jsem tam dal. Jako úplně neplezí. No, vy dvaja ste boli strašne zle, že jeden stade, druhý stade. Já jsem šel podle flérky, víš? Ten nás chce zrušiť.